Áno, dnes musím pochváliť celé mužstvo od brankára Conora až po posledného hráča. Začali sme výborný vstup sme mali do zápasu. Myslím, že keby bolo v 5. minúte 4-0 pre nás, tak by sa asi nikto nedivil. A prvú tretinu sme tam mali odmenenú jedným gólom v našej presilovke. Druhá tretina bola z našej strany taká trošku taká utlmená, možno aj tými presilovkami dvomi, ktoré hral super. Ale sa nám ich podarilo dobre ubrániť. Najlepší tým v presilovkách v lige, takže to je super. No a v tretej tretine nám zase pomohol prvý gól, ktorý sme dali a potom sa Bystrica musela viacej tlačiť dopredu a nám to tam na konci napadlo. Takže za mňa super výkon dnes. Ono to paradoxne vypadalo, keby ten gól na 1-1 vás tak viacej nakopol, ako by ste na ňo čakali. Tak je to možné, ale som rád, alebo takto sme radi, že to takto dopadlo, pretože hovorím, na začiatku sme tých gólov mohli dať my viac, ale že sme ten zápas svojím spôsobom mali pod kontrolou celých 60 minút. 5 gólov, každý niekto iný, tedy Juščákov, ten zastal určite za to. Áno, určite si ho pozrieme ešte raz. Čo na to hovoríte možno na ten gól, akože trénuje to, alebo kde to nabral takéto? Nie je dôležité, že chodíme do tých reboundov predbrankového priestoru a snažíme sa tam ten puk potom dotlačiť do brány, takže niekedy to dáte zo vzduchu, niekedy vám to padne, možno ani nemeríte na bránu a niekto to stečuje, takže to je veľmi dôležité, že sa tam tlačíme do toho predbrankového priestoru. Ešte na tie body otázka, to bol v podstate 6-bodový zápas aj smerom k 4. miestu, tak asi aj v tomto smere dôležité body. Áno, sme veľmi radi, aj pred zápasom sme si povedali, že je to playoffový zápas, vedeli sme, v akom sme postavení a my sa chceme udržať v prvej štvorke, takže pre nás veľmi dôležité 3 body. Dôležité aj to, že sa rozstrieľali viacerí chalani, ktorým to v posledných týždňoch nešlo a tým zápasom s Humenom, ako keby sme to očili. To sme si aj hovorili vtedy, keď sme šli do toho Humena, že to môže byť pre nás taký zlomový okamžik, pretože tie zápasy pre nás sme hrali dobre, ale sa nám moc nedarilo strieľať góly. A nemali sme ich moc dobre odohraté, takže tam sa to otočilo a teraz sa to treba iba udržať a pokračovať ďalej. Teda boli ste v tom Miláne, ako pozrieť ten zápas? Áno, bol som tak pozrieť. Tak ste si odtiaľ určite dovezli víťazného ducha. Áno, tam sa mi páčilo hlavne prvé striedanie, ktoré naši mali proti Fínom, takže to keby sme predvádzali v každom zápase, tak myslím, že nebudeme mať žiadny problém.